momentálny update z Jetov je taký, že sme vykuchali celý interiér. To nemáme natočené, lebo sme tu boli minulý víkend a strašne sme sa najebali. A s Božou pomocou sme si sa sadli a dačo sme tu porobili. Takže bohužiaľ to najzabavnejšia časť natočená není. Ale my sme mali ťažkú party v dvoch. Covid party. Vyšľahali sme ešte 2 šampanské, čo sme našli v špajzi, ktoré boli 5 rokov po záruke. Tak boli aspoň fajn vykvasené, bolo to také jak... Trocha silnejšie. Troška silnejšie. Tak sme sa dohodli, že dneska už sem piva moc nosiť nebudeme a niečo natočíme. Dobre, kable. Koškári. Sme im mali zavolať, keď ešte tu bola palubovka, by si kúkali, jak rýchlo ju dajú dole. Kuk? No dobre, tak čo dnes? Kúrenie môžeme dať do haja, kable vytiahnuť, sedačky. To by sme v tom mohli spraviť aj trocha nejaký poriadok, lebo už sa nám tu začínajú dosť rozhádzať veci. Tie káble by sme mohli pooznačovať. Dobre, s interiérom už nemáme toľko veľa roboty, tak vyhačme asi ten a... Dobre. Začať s motorom. Tam nehaj. Tam bude dobré. Zlej prístup. Ale už zapí kurvenie. A toto kurvenie dáme prečiť. Stačí to len vykmásať odtiaľ. Dobre? Máme tu kľud. O, super. Aspoň dačo. Rúry sú tam nejaké napojené. Rúre? Aha. To budú tieto dve. Nevyleze kokot. Nie, taký zvedavý. Nevedel, že sa mám učesať predtým, než pôjdem rozoberať auto. Píči. Čo to odjebem proste? Kedy proste hrubá sila. Dobre. To som nečakal, že bude kovové. Aha. Prehneš? Už to je vonku. Okej. Okej. Pekné, pekné. Počkaj, vyťahnem foťak chvíľu. Je to otrasné toto. Co chlpy z mojich vajec. Ťažko to ide. Treba vybrať tie okná podľa mňa. Ja to budem chytať, aby sme nerozjebali okná. To je, ale Na toto. verím tomu. Dobre, ideš nižšie? Hej. Dobre, ja. Bolo to asi aj príletné. Wow. To takto, že je spravené okno jednoducho? Úplne easy. Až takto zároveň. Áno, áno, aby to nešlo. dobre držalo, presne. Bohužiaľ, áno. Ne jak z Need for Speedu, ale jak z Flat Auto, teraz neviem, či Chápeš, je ten to človek, dobré. čo to striekal, si dal aj námahu dať dole okna, ale nedal si námahu ho orajbať. Dobre. Kokos, dobre. No čo, bude pod tým hrdza? Nie, Nebude. ani trocha. To nejde. Nejde? To... Ohýba celé. Jak kokot toto urobil. Dvihnem celé auto. Pozeraj. No. No. Hej. Skoro. Jo. Yes. Je to tam. OK, pomaly. Tak. Hej na to. Tu je hrdza jak kokot. No. Chod z druhej strany. Nie. Máš? No.
To je prehrdzávané, to je prehnité. No tak v konečnom dôsledku sme chceli najprv dať dole kabeláž, ale jak si sme zasa ostali inde a najprv sme dali dole stropnicu a rovno sme už povyťahovali aj okna z auta. Neznášam, keď dávam preč káble a dám dole okna. No toto je to, kam sme sa zatiaľ dostali s celou posratou kabelážou. A rozmýšľame, že sa na to teraz vysereme. Ja ti hovorím, že sme mali najprv predok dvihnúť. Tomuto Nemci hovoria TÜV. Stanice, krásne. Ukáž svoju zábavku. Čo si si vyslúžil? Čo som komu spravil. Dobre. Toto už nebudeme potrebovať. Milujem ten pocit, keď skladám auto a ostane ti veľa káblov naviac. No, však do štartera potrebuješ do svieček, možno nejaké svetlo sem tam niekde. To netreba. Neboli ľudí do koša. A môj nový problém je, že blatník nejde dať dole predný. Lebo tuto máme prehnitý šróbik. Ak by som niekedy v živote povedal, že toto auto není vôbec prehnité, tak začínam zisťovať, že je. To budem musieť odbrúsiť. Hajzel vyjebaný malý zmrt. Môžeš rozpíliť auto na polku. Tak idem si odrezať z nohy. Jebaný ohňostroj. Hovorí? No, normálne to bobtná. Fajn. By som to mohol vyškovnúť odtiaľ. Tak to na dneska už vzdávame, lebo by som musel to auto podpaliť a vyjebať von z domu. Odmontovali sme kabeláž, dali sme dole strop, vyťahli sme omylom aj okna. A všetko omylom vyšlo von k tej kabeláži. No a nakoniec som sa pokúsil dať dole blátniky, ktoré sú tam prilepené, treba ich nahrať, ale znútra sú ešte prišrobované. Dole bol šrob, ktorý bol úplne prehnitý, tak ten som musel odrezať a jak si sa nevieme dostať k tým vnútorným šrobom, tak na to už serem dneska. Chceš povedať niečo múdre, inteligentné? Ne. Nemám čo. A tiež sa teší veľmi, lebo kable sú jeho passion. Bože. Keď bol malý, chcel byť elektrikár. Chcel. Je to kľúčové z Takže- toho celého. Takže je to na ňom. Ja som dal ruky preč od tohto, lebo chcel strihať kable a to ja na to nemám gule ani nervy. Strihať není problém. Áno, strihať nie je problém. Problém je potom zistiť, že čo je od čoho. Ešte do farby. Tak?